sobotu 12. júna by Anton Srholec oslavil 92. narodeniny. Práve v tento deň si jeho príbuzní spolu s Konfederáciou politických väzňov Slovenska pripomenuli toto výročie. Konfederácia politických väzňov Slovenska združuje bývalých politických väzňov komunistického režimu a ďalšie skupiny prenasledovaných, napríklad príslušníkov PTP odvlečených do sovietských gulagov, vysťahovaných z bytov, zaradených do táborov nútených prác, internovaných reholníkov, ale aj ich príbuzných, manželky, deti, čo sú najväčšia kategória v súčasnosti. Máme 1735 členov. Najdlhšie pôsobiacím našim predsedom bol skalický rodák Don Anton Srholec, ktorý zomrel pred 5 rokmi a po ňom som miesto predsedu prevzal ja. Počas svätej omše, ktorá sa konala vo františkánskom kostole Sedembolestnej Panny Márie, hlavný celebrant, salesián Don Jozef Luscoň, spomenul na celý život Antona Srholca a vyzdvihol jeho spomienky. Veľmi mladý vstúpil k saleziánu. Lebo v tých chlapcoch sa videlo, mnohí videli, že tí saleziáni aj majú radosť srdci, aj veľké ideály, takže urobil si noviciát. Ale prišiel ten pamätný rok, tá barbarská noc, 51, kedy 13. na 14. apríla, kedy to rozpustili, oni boli ešte mladí, takže tých najmladších dokonca mohli ísť domov. Ich už aj čas súril, lebo aj diecézni kňazi boli poskrývaní a už ľudia sa to dozvedeli a hovorili, sú tu kňazi, budú utekať. Tak sa pustili, že ideme. A žiaľ, dopadlo to veľmi zle, pochytali všetkých okrem 6, no a už začalo vyšetrovanie. Osoba Antona Srholca je mnohým známa. Ide o človeka, ktorý sa túžil stať kňazom a pre svoj sen obetoval mnoho. Bol zatknutý a 10 rokov strávil v uránových baniach v Jáchymove. Neskôr sa mu podarilo splniť si svoje poslanie a stal sa kňazom v roku 1970. Anton Srholec prežil barbarskú noc v noci z 13. na 14. apríla 1950, kedy bol internovaný v centralizačných kláštoroch v Šaštíne, v Podolinci, v Kostolnej a následne sa pokúsil o útek za hranice v tretej skupine blahoslaveného Dona Titusa Zemana. Tá výprava sa nepodarila, rieka bola rozvodnená a skončil vo väzení. Bol odsúdený v súdnom procese Titus Zeman a spol a väčšinu trestu strávil v Jáchymovských uránových baniach. Čiže od roku 1950 až do roku 1960 strávil vo väzení tie najkrajšie roky svojho života. Obdivujem ho za to, že nebol tým až tak poznačený. Mnohí sú naozaj poznačení tým väzením, ale on sa dokázal vrátiť do svojho života. Nevzdal sa svojho kňazského povolania, tajne študoval. A keď to okolnosti umožnili v roku 1968, išiel do Talianska, aby mohol dokončiť štúdia a stať sa kňazom. Po revolúcii pôsobil v Konfederácii politických väzňov Slovenska od roku 2008 do roku 2016 ako predseda a usiloval sa, aby sa odhalilo čo najviac pamätníkov a pamätných tabúl, aby sa vydalo čo najviac kníh, aby sa zaznamenalo čo najviac svedectiev. Snažil sa podporiť každú dobrú vec, aby zostalo zachované to, čo on nazýval memoria passionis, tá pamäť, pamäť národa, pamäť tých mučeníkov, tých obetí, naozaj, aby sa skladala tá mozaika z tých jednotlivých príbehov, aby ani jeden nezostal zabudnutý. On nás tom podporoval a my pokračujeme naďalej v tomto jeho diele. Aj 5 rokov po smrti Antona Srholca na ňoho mnohí spomínajú ako na milého a usmievavého človeka s obrovským srdcom.